koho si vyberiete? Tak začneme z kraja. Prečo si vždy všetci myslia, že tu je prečo kraj? Veď aj tam je kraj. Lebo ty ale si... ty si bratislavský. Ale tento je... tak to môžeme zmeniť, že poslední sú prví a prví sú poslední, takže môže. Už ste sa dotkli figurky a musíte hrať teraz. Tento vtip poznáme. Ale hrozne zlatý Miško, ako hrá, že mu to vadí, že si ho vybrala. Prečo ja? Prečo? Ti to vadí, čo? Hrozne, čak krásna vybrala krásneho. Ne, toto mi neuvodčilo. To to je... Poďte do neho, myslíte si, že Michal je ale krásny? Ale prosím, ako... Jasné. Áno. Deti v škole sa vybrala, áno. Preto aj tak sedíme. Krásny, krajší, no dobre, a potom šokujeme. A ja. Ale no. A tu to pokračuje, ale tu sa to končí, odtiaľto sa to zase začína. Áno.